Čaute, všetci, vítajte na mojom novom kanáli. Dneska to bude unboxing z AliExpressu. Nezabudnite sa kúknuť na môj blog, ktorý máte v popisku videa. Tak, môžeme ísť na to. Najčastejšie objednávky na AliExpressu sú určite kryty na mobily. Prišli mi takéto dva kryty na Samsung S3. Ako ste si už mohli všimnúť, jeden je s potlačou Londýna a druhý je silikonový s potlačou vody, mora. Na AliExpresse je ich vážne veľa a tu vám ukážem takú moju zbierku, ktorú mám. Všetky kryty, ktoré vám ukazujem, som kúpila okolo 2-3 eur. Taktiež sa menia kurzy a predajcovia mohli už prestať s predajom týchto produktov, ktoré vám ja ukazujem. Ďalší balíček som si kúpila za 2,39 eur. Je to pomocka na bielenie zubov s modrým svetlom. V balíčku sú dve pasty, jedna mentolová a jedna normálna. Modré svetlo, nástavce na zuby a stručné informácie. Postup je taký, že si tenkú vrstvu nanesieme na nástavce a vložíme modré svetlo na 15 až 30 minút. Áno, pomáha to, nie nejako dokonalo, ale niečo vybieli. Za posledný balíček som dala euro 42 centov a sú to antistresové omaľovánky. Sú tam obrázky, ktoré vám pomôžu sa odreagovať a nemyslieť na rôzne problémy. Taktiež je to skvelý darček pre rodičov a kamarátov. Ďakujem, že si došiel až do konca tohto videa. Ak ťa niečo zaujalo a chceš to kúpiť, máš to v popisku videa. Vaša Strong Girl.